zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Som Matej Brezovský, študujem na gymnáziu v Piešťanoch, ale teda pochádzam z Drahoviec, lenže v Drahovciach nemáme žiadnu strednú školu, takže nebola iná možnosť. Čo ma tak charakterizuje, čo ma naplňa, tak vlastne keďže študujem na gymnáziu, tak sa väčšinu času venujem učeniu a keďže som aktívny člen školského parlamentu, tak aj tam vlastne strávim veľa času. Ja už to bude skoro rok, čo spolupracujem s Edumom, alebo teda viem niečo o Edume, keďže už aj na nejakých predĺžších projektoch sme spolupracovali a viem, čo teda môžem čakať. A teda, keďže divadlo je jedna z mojich záľub a kde som ochotný stráviť veľa času, ktoré teda teraz v Piešťanoch rozbijame, pretože tam žiadne nie je a prišla táto ponuka od zúčastníca 4Z, tak som si povedal, že prečo nie. Poďme do toho a vlastne pomohlo by nám to konečne nejako existovať a nejako sa vyjadriť, pretože doteraz existujeme, ale nejako oficiálne a nemôžeme teraz od nikoho žiadať nejakú veľkú pomoc. Čiže vlastne toto občianske združenie nám dokáže pomôcť. Celá tá idea vlastne začala jednou už absolventkou nášho gymnázia, teda študuje na VŠMU. A vlastne ona videla tento problém, že v Piešťanoch žiadne divadlo nie je, že celkovo ľudia moc nemajú záujem o kultúru. A teda ja som sa s ňou poznal aj s mojou parťačkou Andrejkou a povedali sme si, že tak poďme spolu do toho. A vlastne odtiaľ plynula nejaká tá myšlienka, lenže tie začiatky boli strašne ťažké, nikto mesto nám žiaľ nejakým spôsobom nechcelo pomôcť, nemali sme priestor, ale našťastie jedna taká kultúrna organizácia, ktorá vznikala v tom čase v Piešťanoch, Arta, za čo im strašne moc ďakujeme, nám ponúkli priestory a dali nám taký ten štarter, že nám naozaj pomohli, kde vlastne pôsobíme doteraz a rozbehli sme sa tak, že už máme za sebou prvé dve predstavenia, ktoré sme úspešne odohrali. Máme nových členov, vlastne, ktorých chceme počas tohto celého roku teda vlastne zapojiť, ak nám to neprekazí COVID. A vlastne toto občianske združenie by bol taký ďalší krok, akým by sme sa chceli posunúť ďalej. Keď teda sa bavíme, že o tri roky, čo by mohlo byť o 3 roky, tak ja by som dúfal, že budeme mať stále členov, že ľudia budú mať o to stále väčší a väčší záujem, pretože doteraz, akože je tam záujem, ale není až taký, ako by sme si predstavovali. A vlastne chceli by sme to naozaj rozbehnúť do takých väčších obrátok. Dokonca sa už rodičia niektorých detí, čo vlastne majú a navštevujú Artu, sa pýtali, či je to aj pre deti. Takže aj možno o to by sme to chceli rozšíriť, že robiť divadlo s deťmi, nejaké pravidelnejšie predstavenia, rôzne workshopy a celkovo tak rozširovať tú myšlienku divadla a kultúry v Piešťanoch.